A nejdeme sa na to pozrieť? Tak poďme. Tak ako aktivitu robíte s prvákmi? U nás majú únikovú hru z divokého západu, kde musia vyriešiť úlohy a potom nájdu svoje firmy učiteľky. Dobre, ďakujeme. Takže prečo a aké veci berieš? Tak berem 5 myky na prváci, tak asi máme iba tie situácie. Takže akú úlohu mala tvoja skupina? Takže moja skupina prvá E taktiež mala za úlohu vymyslieť korunu a žeslo svojej obľúbenej triednej pani učiteľke a taktiež sa prezliecť za fantasy postavy tak ako ja.